Tak dobrý večer všetkým. Tak Trenčín dnes ukázal, prečo je na prvom mieste tabulky. A pre nás to bol veľmi ťažký zápas, hlavne po fyzickej stránke, ale my sme sa na ňom veľmi dobre pripravili a trošku mi chýbalo v obidvoch počasoch po zisku lopty taká kvalitnejšia prechodová fáza, ale zase Trenčín po strate lopty veľmi dobre presoval, takže to bolo pre nás veľmi ťažké. Ustali sme kopec ťažkých situácií, mali sme aj trošku šťastie, ale ako som už povedal, my sme dnes s bodom spokojní. Takže asi toľko. Ďakujem, nech sa páči, vaše otázky. Sa môžem opýtať, Skalici sa darí proti Trenčínu aj v tej minulej sezóne. Pripomínali ste to hráčom, že teda môžete v tom pokračovať a napriek tomu, že ten rozdiel postavený v tabuľke je taký, aký je? Tak toto je úplne iný Trenčín, to si musíme pravdu povedať. Oni nie sú náhodou na čele tabuľky po 11 kolách. Samozrejme dokazujú to každým zápasom. Takže neviem, či bolo hráčom potrebné pripomínať, že sme tie zápasy s Trenčínom minulú sezónu zvládli. Veľmi, veľmi dôležité bolo sa pripraviť na tento zápas a aj s trošku šťastia sme ho zvládli. Tak sa môžem ešte spýtať, bol to, povedzme, lepší výkon, ani nie, že len z toho hľadiska, že priniesol teda prvý bod zvonku, ale v porovnaní s tými predchádzajúcimi, ktoré ste tesne prehrali na superových trávnikoch v Ružomberku alebo v Bystrici? Tak áno, dneska sa to šťastie priklonilo na našu stranu, pretože, ako ste už povedali, tie predchádzajúce zápasy sme prehrávali o gól, samozrejme okrem Žiliny. Takže dneska sme mali to potrebné šťastíčko, kde sme ten bod získali, ale bolo to podložené takým dobrým kolektívnym a postivným výkonom.